Pozval som rodinu na nedeľný obed, chceli sme niečo slovenské v prírode a kde sa dá ideálne platiť kartou, no nechce sa nám chodiť ďaleko od Bratislavy. Napadla mi Stupava, tam je táto biofarma príroda, ešte že vieme autom prejsť cez les rovno k bráne Salaša a hovorím im, že nech si objednajú čo chcú, že platím a zobrali to doslova. Tu máme brinzové halušky s ovčím syrom, kapustové strapačky a ja to risknem a skúšam aj žinčicu. Ako dezert si dávam jahodové gule, tie ma sklamali, lebo majú takú fadnú chuť, ale najedol som sa super. Berieme aj krmivo pre zvieratá, ja platím Visa kartou v hodinkách uprostred lesa a ideme sa pozrieť na zvieratka. Majú tu oslíky, sympatickú kravu, kone a inak ja zistím, že mangalica vyzerá ako veľké kiwi. Salaš sa nachádza na pôde botanickej záhrady, prejdete si aj dendrologickú zbierku a vzácne druhy stromov. Ešte zbehneme kúpiť nejaké syrové nite a mňam čerstvý chlieb. Páči sa mi, že hneď za rohom Bratislavy máme takéto pekné miesto a nemusím sem ani nosiť hotovosť. Cestujte.